sono le due là? The thing is English, yeah? Yes. You to these two men, women there. Okay. Yeah, rozumiem. Ale normálne rýchlo, počkaj! Ale to ti povieme, ne? Žiadne krkanie, normálne si to povieme, že ideš. Povieme teraz. Normálne sa rozprávame. Počkaj, nič. 3, 2, 1, ideš! Za to mu nemerí. No to bolo.